Nový zápas, ktorý sa pre nás nevyvíjal priaznivo. Opäť v druhom polčase sme zmenili tam dvakrát obranný systém. Super podal kvalitný výkon, gratulujem. Vedeli sme, že Poruba určite bude hrať lepšie, ako hrala vo finále Českého pohára, lebo dve zlé zápasy družstvo neodohrá po sebe. My sme doplatili na veľmi slabý výkon našich brankárov dnes, tam bolo veľmi málo zákrokov, takže už keď Minarčíková nám dávala góly zo spojky, tak to už nebolo dobré. A ja si myslím, že dievčatá zase na druhej strane musím pochváliť, že v druhom polčase zabojovali a otočili sme ten zápas, ktorý nevyzeral priaznivo. V druhom polčase sme lepšie prikryli spojky Poznarovú aj Hrbkovú a myslím si, že sme sa potom dostávali aj do protiútokov. Tá obrana začala fungovať a myslím si, že v útoku takisto sme si postavili niektoré pekné akcie a dotiahli ten výkon do víťazného konca. A hovorím, teším sa, že sme vyhrali, ale nebolo to ľahké.